No nie sú krásne tie zvieratká? Koníky. Majestátne, veľké. A predstavte si, že detko Kvetko na farme má tiež koníka. Koník sa volá Skok. Tento koník vie behať, vie klusať, ale jednu vec, ktorú nevie skákať. A tak sa jedného dňa Nezbetka rozhodla, že ho to naučí. Ako to dopadlo? To si prečítate v knihe Zvedajko na farme a ja budem rád, keď nás podporíte na Startlabe a pomôžete nám vydať túto knihu. Ďakujem pekne, dovidenia. Chvíľu kráča, chvíľu beží, čo nevidieť na zemi leží. Je vyšiel mu krok, to je náš koník Skok. 1, 2 a po